No a nebyluje baba, nie tá 91 roky. No a potom sme šli prieč, tam sme boli u jednej Hurika. A potom ste sa? A potom sme sa nedostali až na tretí deň domu, nie? Na tretí deň, hej, na tretí deň domu. A keď ste sa vrátili, tak a keď sme sa vrátili, tak len plakali sme, jedna hev, druhá, tam sme chodili, lebo izba plná vody. Tak kuchyňa prázdna bola trošku naprostred. No čo teraz? Všetko drevo tu bolo odti naložené, až po tamten plot šlo. Toľko nám zostalo. Uhlie tu bolo 15 metrov, šlo. Nemáme nič. A že ste včera ešte boli niečo tam v diaľke hľadať, čo ste tam našli? Našli sme tam sme našli takú budovu, tam sme mali za týma šopami takú budovu, čo tam slama bola. A tam slepice nesli. A tú slamu s tou šopou odniesla voda. A včera som hľadala vánu, lebo i vána malá, i veľká. Aj utrhlo bombu z plynovky. Tak si myslím, idú niekde niečo nájsť, nie? Tak som hľadala, bombu som našla. Našla som bombu a našla som aj tú šopu. A pod tou šopou ešte 6 vajíčka a to tí vajíčka som ja včera prinesla domu. Ta nič tam nechybelo, ta tu zobrala vodu všetko a tam nechala. No, ta to nikto nevidel. A vy ste mali aj kúry, aj nejaké zviera? Kúry, všetko nám ostalo. Toto, čo sme mali. Prasa som zabila 14 dní predtým, ešte dobre, lebo bolo šlo. Zobralo vám tu plot, zničilo vám záhradu, čo s tým bude? No to čo ja viem, čo bude. Niekde musím niečo nejak... My dva ženy, čo my môžeme z toho dôchodku? Ľudia až postupne zisťovali, čo všetko im voda vzala. Straty na hospodárskych zvieratách, to je údaj, ktorý ešte narastá. K 15 ošípaným a 1300 kusom drobnej hydiny pribúdajú ďalšie. Dochnú na následky vynúteného studeného kúpeľa. Stojíme pri dome, ktorý tiež poznamenala povodeň. Kedy bol postavený tento dom? Kto ho stavil? Bol postavený v 43. roce, no ne tak bude. A vy ste si ho stavili? Ja som ho stavil svojim manželom. A pamätáte sa na niečo také, jak sa stala teraz tá povodeň? No tak nič tam také nikdy také nebolo, jak teraz ešte. Taká voda bola, že tam neboli kanály, a to tá voda pošla. Až porozchádzala sa po luku a teraz všetko sa tu strmalo, lebo nemohla pôjsť pred týma kanáloma. No a všetko tu zaplavilo nás, tak ja už mám 73 roky, ešte taká voda nebola nikda. Vytejeme vody mali. Z pivnici nám išlo von, studní nám išlo von, všetko, stodola zaplavaná, bolo všetko nefizno a na podchyžu vidíte, jak všetko sa valí, pada do lovka. Gnilka už pajče, všetko popraskané, všetko pada do lov. Aj tu nás pada hreda. Hreda pada do lovka, všetko, hej. Čo urobíte, keď spadne ten? No tak co urobíme, tak my už sme starili za to, už nem pôjdeme k Usinoj, no zase, že pôjdeme indzej. Máte kde ísť? Máme kde ísť, máme. K Usinoj, hej. Veľké škody vám narobilo toto, mali ste tam niečo odložené? U pivnici. Všade? U pivnici sme mali bandúrky, uhlie, morkva, petruška, všetko také nenabolo, všetko zaplavilo drevo, všetko tam plávalo vonka v pivnici. Dá sa to dajak zachrániť? Povybierali sme po voze, chodili sme tak po voze a my brali do rúk a my tak metali do košíkov a my nosili vonka, bo to naraz prišlo, nebolo času vynošiť skorej. No. A podarilo sa zachrániť dosť? No to nie tak sa podarilo zachrániť, lebo to tí bandúrky už také jak rozmočení, také už sú, hej, nás jak to keď to uvoze, no.
Ešte nedávno zaplavená cesta do Jenkoviec je už dnes voľná. Niektoré rodiny sa po ústupe vody nemali kam vrátiť. V Jenkovciach padol aj dom číslo 72, odkiaľ našťastie pred pár dňami na člne odviezli starší manželský pár. Škodové komisie tento raz prichádzali zavčasu. Tu sa spájali dva vaše domy? Áno, tu sa spájal starý dom so tou prístavbou. To bolo murované tu. Len tá stena ostala ako s válkou. Aj zadná. No. Vy ste boli tu, keď začala postupovať voda, áno? No ja som bol už tu, jak začala postupovať voda. A stihli sme vyniesť, čo sa dalo ešte stadiaľ. Čo ste ešte stihli vyniesť? No tak mrazničku sme vyniesli, chladničku, koberec som zobral dole, čo sa stihlo. No už potom začala voda postupovať tak, že spod kesonu mi začalo tlačiť vodu a dlaždičky na chodbe mi riadne dvihlo, tak aj tie spodné vody sa začali dvíhať. Takže vás vyložili aj s deťmi do člnov, alebo ste ešte stihli odísť po suchu? Takže ešte sme stihli vyniesť deti už fakticky po vode. Keď ste sa vrátili, ja neviem, na druhý deň, alebo kedy ste sa vrátili, videli ste, čo to tu je? Tak to už až na druhý deň som sa vrátil. Z Porostova to asi okolo 9. do obedu. A ten mor, už mi povedali, že mi spadol mor. No tá voda striekala, to na člnku sme prišli zastaviť vodu, lebo nikto nevedel, kde sa zastavuje. No tak potom sa tu... Čo znamená, čo všetko ste tu našli? Proste spadnutý múr, voda striekala. Jaké ešte tie prvé škody, čo ste videli? Tak prvé škody, no. Tá trúbky na vodu utrhlo. Kúrenie mi stiahlo tie rúry, čo na kúrenie dole. Potom plynovku som tu mal ešte a tú plynovku mi poškodilo. Čo sa nestihla zobrať. Bombu na plyn som mal u susedov na druhej strane, tu mi zasypalo s regulátorom. Vy môžete teraz obývať tento nový dom? No, nový dom môžem obývať s podmienkou toho, že nejaký provizorný múr urobím, aby som mohol užívať vodu a kúrenie. Ináč nemôžem obývať nový dom. Zrobil tak, že tam ten bojler som odstavil, mi pobrendoval. Čiže to máš chcem zimnú vodu umýť do novej stavby a tam mám bojler ešte ukúperný jeden, že tam budem užívať teplú vodu.